Magnus Carlsen opäť na scéne a prehráva partiu s Fabianom Caruanom. Priatelia, hrá sa veľmi silný turnaj v Norsku, Norway Chess 2023. No a Fabiano Caruana bol inak jedným z tých, ktorí komentovali aj zápas o majstra sveta v roku 2023. Niektorí sa dokonca aj tak akože posmešne smiali, že Fabiano, keď to komentuje, tak aký je akože dobrý, ale to, že je dobrý a možno, že sa práve aj v tejto chvíli dostáva na vrchol svojich síl, hovorí niečo aj o tom, že vlastne poráža hneď Magnusa, teda stále svetovú jednotku, ratingovú jednotku. No a poďme sa pozrieť na partiu. Fabi mal teda biele, Magnus čierne, E4, E6, D4, D5, máme teda francúzsku obranu na stole, čo je tiež jedno z mojich obľúbených otvorený jazdec na C3, teda principiálne pokračovanie, jazdec na F6, jazdec na D7, toto je stále teória. F4, toto je presne systém, ktorý aj ja veľmi rád hrávam. No a tu je vlastne pointa, ten boj zameraný vlastne čierneho vlastne na podejtie ako keby toho centra bieleho práve ohrozovaním pešiaka na D4. No a to ma aj zaujímalo, že vlastne ako sa ten Fabi s týmto vysporiadal, lebo však poznáme Magnusa, že to ten niečo o šachoch vie. Prišlo jazdec na C6, teda stále ako keby ohrozuje, on ho samozrejme kryje. Prišlo A6, jazdec na E2, to je vlastne taký motív, že jednak ten jazdec, keď je to pole D4, jednak môže on zahrať aj C3 a podpojiť toho pešiaka na D4. Dáma na B6, veľmi častý motív, teda tá dáma jednak ohrozuje toho pešiaka a jednak vlastne ohrozuje aj pešiaka na B2. Tu sa s tým Fabi pekne vysporiadal, zahral vlastne dáma na C1. Inak v niektorých tých kombináciách sa hraje aj také niečo ako dáma D2, väža na D1 a vlastne tu niekedy obetuje tých pešiakov, ale tento systém s tým dáma C1 sa mi celkom teda páči. On síce s dámou teraz niekedy je vlastne toho pešiaka na D4, ale teda keď je pešiaka na B2 a plus podporuje aj toho strelca, ktorý inak tiež nie je krytý. Prišiel strelec na E7, C3, teda to je ten motív, o ktorom sme hovorili, aby podporil stále toho pešiaka na D4, to je vlastne hlavný taký cieľ útoku toho čierneho. Na druhú stranu vidíme, že tí bielopolní strelci v týchto štruktúrach sú takí zavretí, aj keď ten biely vie toho bielopolného strelca oveľa jednoduchšie zapojiť do hry ako čierny, lebo ten ho tu má úplne zabarikádovaného. Prišla malá rošada, G3, teda asi tade to niekedy plánuje. No a hneď ako keby ďalší motív, keď teda hráte francúzsku za čiernych, tak jednak podejte vlastne toho pešiaka alebo pešiakového centra cez D4 a hneď ďalší motív, častokrát po malej rošade, niekedy aj pred malou rošadou je práve cez F6 a zautočenie na to pešiaka na E5, teda snažíte sa ich ako keby rozbiť. Strelec na G2, bieli sa snaží dokončiť rošadu, no a čierny vlastne má už aj rošadu spravené, aj tie figúry sú niekde na tých miestach umiestnené, tak sa snaží teda zjednodušiť tú hru a vyriešiť tú situáciu v centre. Išlo výmena na D4, no, musím si myšku ešte takto odkliknúť, áno, dáma na A5 šach, jazdec na C3, toto je vždycky také akože triky, že teda, že čo, samozrejme pozor na nejaké, že dáma C3, že idem ich meniť, je veľká chyba, lebo ide strelec na B4 a tá dáma je chytená, takže pozor na takéto veci. No a preto zahral jazdec na C3, tá dáma teda odišla z ohrozovania toho pola D4, takže aj ten jazdec, to istal na E2 a kryl to pole D4, tak si môže dovoliť ako keby o jedenkrát menej ho kryť. Jazdec na B6, snaží sa teda napríklad obsadiť častokrát pole na C4. No a tu Fabi teda zobral na F6 a Magnus to zobral so strelcom. Je to taká výmena z môjho pohľadu akože takého strategického charakteru, že vlastne dovoluje tomu čiernemu vlastne útočiť práve na toho pešiaka na D4. Výmenou za to je práve ako keby pole E5, kde on môže niekedy naskočiť tými jazdcami a plus ten pešiak na E6, to i vlastne je takou trvalou slabinou toho čierneho, pretože nemôže veľmi postúpiť, tu by ho ten biely ako keby kedykoľvek vyhodil a zároveň teda blokuje aj toho svojho strelca. Takže zaujímavý ako keby strategický moment, ešte akože som sa pohrával s myšlienkou, že teoreticky to zobrať
tým pešiakom G-čkovým a s plánom ako keby presadzovať potom E5 a rozbiť úplne to centrum. A teda Magnus to zbral so strelcom, prišlo B3, strelec na D7, rošáda, veža na C8, obsadí voľný stĺpec, plus je tu teda ešte aj tá dáma. Dáma na D2, strelec na E7, takže také lavirovanie v pozícii, ten strelec možno mierí na B4 i snaží sa tuto dať toho jasca do väzby. Jazdec na E2, ponúka výmenu dám, dámy sa menia, strelec na D2. Veža na C7, no a teda Magnus sa bude snažiť hrať ako keby na tom dámskom krídle. Veža na C1, veža na C8, F5, no a tu vlastne ten bielý teraz ako keby ponúka pešiaka, ktorého by mohol vyhodiť, ale samozrejme, že nie je to úplne zadarmo, pretože ak by sa to stalo, tak vlastne otvára cestu, alebo on teda uvoľnil cestu svojmu strelcovi a ten strelec napadne vežu, ktorá v tejto chvíli vlastne nemá kde odísť. Takže musí si dávať aj ten čierny pozor. Strelec na A3, on tak zaujímavo sa ako keby uvoľňuje, že s tempom teda napáda vežu, veža na E1, snaží sa on zase obsadiť ten stĺpec, kde má sílu ako keby mať nejakú aktivitu. Teda vidíme ten ako keby rozdiel, ktorý vlastne pramení aj z filozofie tej celej francúzskej, že ten čierny teda v tom centre už sa to nejak vyriešilo, tuto tí pešiaci ešte sú aj na výmenu, ale v podstate ten čierny akumuluje svoje figurky na tom dámskom krídle, kde sa snaží o aktivitu, naopak biely sa akumuluje figurky na kráľovskom krídle, kde sa snaží o aktivitu. Už sme v koncovke, lebo sú vymenené dámy, ale v podstate aj keby bola stredná hra s dámami, tak toto je častokrát ako keby taký motív, že ten čierny hra je na dámskom krídle a biely práve na tom kráľovskom krídle. Strelec na B4, takže ponúka opäť výmenu strelcov, strelci sa vymenili. FX E6, strelec na E6 a jazdec na F4, teraz ten strelec je napadnutý, ustupuje na F5 a jazdec na E5, teda obsadzuje to centrálne pole jazdcom. Prichádza G6, upevňuje vlastne toho strelca na pozícii. No a veľmi pekne teraz Fabi vlastne tu, ten strelec je akože silná figura, lebo on tu vlastne engenuje celé ako keby to dámske krídlo bieleho, takže snaží sa ho hneď odtiaľ vysunúť a Magnus ale veľmi šikovne to hraje a s tým strelcom teda neustupuje niekde dozadu na F7 alebo na D7, ale ide dopredu, ide na E4, výmena. No a tu v podstate mohol ten Fabi pokračovať tak, že vlastne vezme hneď pešiaka, s čím teda aj ten čierny by si dobral pešiaka a už by tu bola taká ako keby trošku nerovnováha, že dvaja pešiaci proti jednému vlastne na tom dánskom krídle, kde ten čierny má aj prevahu. Na druhú stranu ten biely má ako keby D-čkového pešiaka, ktorý je voľný, ale v podstate sú veľmi blízko neho aj tie čierne figury, takže zrejme by tomu čiernemu sa podarilo toho pešiaka nejakým spôsobom zastaviť. Preto sa on rozhodol teraz ešte vložiť taký ako keby medziťah, že napadol toho jazdca, ustupuje, až teraz dobrá toho pešiaka. No a vidíme, že ten biely má v tejto chvíli o pešiaka viacej dokonca. Môžeme povedať, že je to práve tento centrálny. No a tu sa trošku Magnus ako keby zamotal, čo je pre mňa až také nepochopiteľné, ale možno akože má menšiu tú turnajovú prax, lebo posledné mesiace sa viacej venoval teda pokru, lebo koncovky to bola doslova, že Magnusova domena a tu v podstate v tejto partii on tú partiu prehral tak, že ani sa ako keby o nič nepokúsil, že úplne sa zložil. Prišlo veža na C3, asi mal jednoducho, tuto mám aj nejakú líniu, som si pozeral, zobrať proste toho konia, snažiť sa to povymieňať, veža vezme na F4, jazdec na D5, napadol, veža na F7, áno. Tu vidíme, že vlastne ten biely by hral na tom kráľovskom krídle, ale okej, aj čierny má protihru nejaké veža na C2, viesť to vežou, proste ponapádať tých pešiakov zozadu, prípadne zdvojiť nejakým spôsobom tie veže. Akože má tú protihru a jazdec vlastne veľmi dobre blokuje toho D-čkového pešiaka. Ťažko povedať, že prečo sa Magnus rozhodol, ako sa rozhodol. Veža C3 samozrejme áno, ohrozuje hneď teda pešiakov na dámskom krídle, ale dovoluje tomu Fabimu teraz vlastne prejsť do veľmi peknej, ako keby
koncovky. Jazdec na D7, teda samozrejme, ak by vyhodil, tak vezme na D5. Veža na B3, zobral pešiaka, dorovnáva, no ale je to v podstate taká chyba, ktorú si možno ten Magnus neuvedomil a ťažko ju naozaj aj vidno za šachovnicou. Pozrieme sa na to spoločne, pretože on teda bere jazdca na D5, jazdec na D5, toto asi teda videl Magnus, ale čo možno prehliadol je vlastne takéto, že veža na E5, je napadnutý ten jazdec, on ho nemá ako keby ako veľmi dobre pokryť, takže ustupuje, no a prichádza jazdec na F6 šach. A tým, že sú tu vlastne tie veže takýmto spôsobom nastavené, tak táto partia alebo pozícia je pre toho čierneho, že úplne prehratá. Hneď sa k nej dostaneme, ešte tuto môžete teda namietať niečím takým, že však dá sa toho jazdca, keď napríklad veža na B5. Veža na B5 vlastne nefunguje, lebo on to kľudne vyhodí a teraz ide napríklad niečo ako jazdec na F6 a vlastne získam figuru. Takže ten jazdec na D5, on síce tam stojí ako keby dobre, ale toto si ten Magnus Eme neuvedomil, že vlastne bude musieť s ním ustúpiť a ten jazdec držal vlastne kľúčové pole práve to F6, kde potom ten jazdec naskočil. No a po jazdec na C3 jazdec na F6 sa vzdal, pretože môžeme si ukázať teda nejakých zopár ťahov, pokiaľ napríklad na G7 by úplne v kľude mohlo prísť napríklad aj D5 a ten pešiak sa teraz bude naozaj že extrémne ťažko zastavovať. Po ústupe napríklad na F7 tu vlastne hrozia priamo nejaké oťažné šachy ako jazdec na E8, král G8, jazdec na F6, môžeme takúto nejakú kombináciu, proste úplne ho tu vyčistí. Jednoducho nemá dobrý ústup, no skúsme napríklad nejaké také zúfale, že král H8, to ide veža na E7, dokonca hrozí šachmat, to je úplne KO. Takže Magnus jednoducho si povedal, že tu ako keby nemá ani náznak nejakej protihry, no a vzdal sa. Vlastne vzdal sa v koncovke, ktorá na prvý pohľad je úplne remízová, ale práve ten šach na F6 je taký, že bohužiaľ, že smrteľný pre toho čierneho. Zaujímavá partia, naozaj až pre mňa, až prekvapujúca, keď som si pozrel, s akou ľahkosťou vlastne ten Magnus prehral a navyše v koncovkách, ktoré jemu išli, alebo vždycky mu išli výborne, no ale myslím si, že Magnus sa z tohto akože veľmi rýchlo oklepe a pôjde ako keby ďalej. Ale čo je zaujímavé z tejto partie, možno práve to, že Fabi môže byť taký, že kandidát do budúceho zápasu o majstra sveta. Fabi vlastne už jeden zápas o majstra sveta hral s Magnusom, ktorý prehral, ale vlastne tých 12 hlavných partí skončili všetky remízou a Magnus vlastne vyhral až potom v tiebreakoch. A Fabi naozaj vyzerá, že sa dostal ako keby na ten vrchol svojej šachovej formy, aj pri tom ako komentoval ten zápas o majstra sveta, aj teraz ako sme ho videli na nejakých turnajoch. Je to môj taký akože tip, že do toho ďalšieho kola, kedy sa bude hrať turnaj kandidátov, je určite jeden z veľkých favoritov. Ak mu vydrží súčasná forma, súčasné možno mentálne nastavenie, má tie skúsenosti, určite patrí do tej úplne že top svetovej špičky. Dobre, priatelia, peknú partiu mám za sebou, verím, že sa vám páčila. Ak áno, nezabudnite odoberať tento kanál, lajkovať, komentovať. No a ja sa na vás teším pri ďalšej partii. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.